Čo, naháňaš? Za kameňom je. Dostali. Viem. Počkej, idem ho zabiť s brokádou. Tá hra je skurvene priebaná. On má 5 HP, proste debil. Pst, 27. ako fucking really. Ale má po piči skiny, typek. Aj po piči loot. Mohol si počkať. 5 HP, to je tvoja chyba, ty nevieš vôbec zahrať tieto veci. Ja, aj moja chyba, že ty tu Mišo, prestaň ma zasrať. Ne, proste ty si debil. Počúvaj, On ti Mišo. tam pobehuje, strieľa po Dobre, mne, idem proste ti solo. po ňom nestrieľaš, Čau. dal si mu jed... Otadiaľ. Sorry, mám svoj názor, ľudí ten názor zaujíma. Zaujíma ich aj tvoj názor, neukracuj ich o môj pohľad na vec. Keď má ten pohľad na vec, čo mám, a keď má tie názory, čo má voči mne, Radko vytvoril video, ktoré vám informovalo vás už o všetkom asi, takže toto je len taká reakcia na to. A nejaké moje vyjadrenie. Samozrejme, hej, nechce sa mi nejako moc rozoberať proste ako veci o tom, čo Radko sa mýli, alebo čo je špatne proste. Chcel by som dať takú poslednú radu Radkovi, a to je to, aby si uvedomil trošičku, že kto sú jeho reálni kamaráti. Vo videu boli použité dve veci. Jedna, ty máš 4 kamarátov, ja mám 50, ja som víťaz. Čím máš viacej kamarátov, proste tým ich máš menej, pretože skutočný kamarát je naozaj iba jeden. A ohľadom proste toho celého konceptu, ty si môj kamarát, nemôžeš o mne hovoriť, že som slabý, to je práve, že tiež podľa mňa taká tá vec, ktorú očakávaš od tých fejkových kamarátov, že proste všetci ťa budú uznávať. Alebo budú ticho, proste naozajstní kamaráti povie proste, že má problémy s priznaniam si svojej vlastnej chyby. A týchto vecí mali sme hádku svoju na streame proste, kde si mi rozprával tieto veci proste a počúval som ťa. Pretože si mi bol kamarát proste, bol si taktiež môjim prvým chlapcom proste a všetky tieto veci, ktoré sme mali spolu proste, čo ti môžem povedať proste, počúval som, čo mi hovoríš do môjho života proste, ale ako vidíš proste, keď ja hovorím niečo do tvojho života, tak už sa so mnou nechceš baviť, no tak ako, ja som mal vždycky takú túžbu proste, že keď už to prvé dievča, čo som mal, nemôžem mať v živote, tak aspoň je to ťažké proste stratiť kamaráta, na ktorom mi záležalo. Nepôjdem proti tebe. Vytvoril som ti stream, stále si myslím, že si vtipný, zábavný, dobrý človek proste. ty už dostaň gól, kurva. Okolo teba tu behám jak čašnička v lietadle. Nadáva ti na otca? Čo po... na otca, ktorý je mŕtvý rok, ktorý bol človek. Čo? Čo by v živote nikdy nič takéto ako on neurobil. Čo bol človek, ktorý keď išiel po ulici, tak sa zdravil každému jednému, lebo skoro každého Košičana poznal, staršieho. A on na ňo niečo ide povedať? Ľudia, ten skončil. Ten skončil. Nech príde na Asus Finals. Budem sa s ním súdiť. Ja mu dám na piču. Hneď proste pochopil, že je cez čiaru. Aha, okej. Takže ty piča sprostá jebnutá. Ja som sa za to omluvil a ty mi hovoríš, aby som sa omlúval za svoje chyby a teraz mi ideš zase hovoriť proste, že to je zlé. Ty krava tupá. Ja sa ti omlúvam a ty pohovoríš, aby som sa ti omlúval. Ty si už jebnutá na hlavu? Ty chceš po mne, aby ja som sa omlúval a keď ja sa omlúvam, tak ty hovoríš, že to není dosť. Daj mi pokoj, Jana, skončili sme spolu, nezaujímaš ma. Ja videla jen odshot, aha. Takže ty si není informovaná proste, ale útoč.